Milí priatelia, prajem vám krásne dobré ráno. Schádzame sa v chráme sláviť svätú omšu. Skôr než začneme sláviť svätú omšu, tým, ktorí by ste mali doma chuť si zaspievať, pri bohoslúžbe budeme dnes mať na úvod a na obetovanie pieseň číslo 239. Pekne si môžete poznačiť. 239 na úvod, na obetovanie, na sväté príjmanie budeme spievať pieseň číslo 300 a na konci pieseň číslo 330 z jednotného katolického spevníka. Ešte raz opakujem, na úvod a na obetovanie pieseň číslo 239, na sväté príjmanie pieseň číslo 300 a nakoniec svätej omše pieseň číslo 330. Už malú chvíľu začne svätá omša, teším sa, že opäť nás budú dnešnú nedeľu doprevádzať aj páni organisti naši, takže už o malú chvíľu začíname svätú omšu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Milí priatelia, sestry, bratia, srdečne vás pozdravujem. Ja odtiaľto z farského kostola v Novej Vsi nad Žitavou vás domov do obývačky, do kuchyne, do spálne a ešte neviem, kde všelikde môžete tráviť bohoslúžbu, ktorá práve začína. Teším sa, že aj takýmto virtuálnym spôsobom môžeme vytvoriť spoločenstvo, ktoré v dnešnú nedeľu chce opäť načúvať Božiemu hlasu pri čítaní svätého písma a potom sláviť eucharistickú obetu. Ešte raz vás srdečne vítam pri bohoslúžbe. Začnime ľútosťou nad svojimi hriechmi. Zmiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného.
Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, Kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený si, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš riechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš riechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci a milosrdný Bože, láskavo odvráť od nás všetky protivenstvá, aby sme bez vnútorných a vonkajších prekážok mohli plniť Tvoju vôľu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Múdrosti. Múdrosť žiari a nevedne. Ľahko ju zbadajú tí, čo ju milujú, nájdu ju tí, čo ju hľadajú. Vychádza v ústrety tým, čo po nej dychtia, aby sa im ukázala prvá. Kto ju vyhľadáva včas ráno, nebude sa namáhať, lebo ju nájde sedieť pri svojich dverách. Premýšľať o nej je vrchol rozumnosti, a kto kvôli nej bdie, rýchlo nadobudne istotu. Lebo ona sama obchádza a hľadá tých, čo sú jej hodní, priateľsky sa im ukazuje na cestách a pri každom premýšľaní sa stretá s nimi. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Za Tebou prahne moja duša, Pane Bože môj. Za Tebou prahne moja duša, Pane Bože môj. Bože, Ty si môj Boh, už od úsvitu sa viniem Tebe. Za Tebou prahne moja duša, za Tebou túži moje telo, ako vyschnutá pustá zem bez vody. Za Tebou prahne moja duša, Pane Bože môj. Tak ťa túžim uzrieť vo svätyni a vidieť Tvoju moc a slávu. Veď Tvoja milosť je lepšia než život, moje pery budú ťa oslavovať. Za Tebou prahne moja duša, Pane Bože môj. Celý život ťa chcem velebiť a v Tvojom mene dvíhať svoje ruky k modlitbe.
ťa na bohatej hostine sa nasíti moja duša a moje ústa budú ťa chváliť jasavými perami. Za tebou pragne moja duša, Pane Bože môj. Na svojom lôžku myslím na teba a o tebe rozímam hneď za rána, lebo ty si mi pomáhal a pod ochranou tvojich krídel budem plesať. Za tebou pragne moja duša, Pane Bože môj. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Solúnčanom. Nechceme, bratia, aby ste nevedeli, ako je to s zosnulými, aby ste sa nezarmucovali ako ostatní, čo nemajú nádej. Lebo ak veríme, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych, tak Boh aj tých, čo zosnuli, skrze Ježiša privedie s ním. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Halleluja, halleluja, halleluja. Bdejte a buďte pripravení, lebo Syn človeka príde v hodinu, o ktorej neviete. Halleluja, halleluja, halleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom toto podobenstvo. Nebeské kráľovstvo sa bude podobať 10 pannám, ktoré si vzali lampy a vyšli naproti ženíchovi. 5 z nich bolo nerozumných a 5 múdrych. Nerozumné si vzali lampy, ale olej si so sebou nevzali. Múdre si vzali s lampami aj olej do nádob. Keď ženích neprichádzal, všetkým sa začalo driemať a zaspali. O polnoci sa strhol krik: ženích prichádza, vidíte mu v ústrety. Všetky panny sa prebudili a pripravovali si lampy. Tu nerozumné panny povedali múdrym: dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale múdre odvetili: aby jazda nebolo ani nám, ani vám málo, choďte radšej k predávačom a kúpte si. No kým išli kupovať olej, prišiel ženích a tie, čo boli pripravené, vošli s ním na svadbu a dvere sa zatvorili. Napokon prišli aj ostatné panny a vraveli: Pane, Pane, otvor nám. Ale on im povedal: veru, hovorím vám, nepoznám vás, preto bdejte, lebo neviete ani dňa, ani hodiny. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Nuž, milí priatelia, pri textoch Božieho slova, ktoré sme dnes si vypočuli, zo Svätého písma, opäť ma nejak tak prenasleduje myšlienka, ktorá mi tak nahovára, že ja ako veriaci človek, ja, ktorý som uveril v Krista, ja, ktorý som uveril v to, že som milovaný Boží syn, ja, ktorý chcem žiť z Božej lásky, že ten môj život by sa mal podstatne odlišovať aj navonok od života človeka, od života ľudí, ktorí v Krista neuverili. Ja ako ten, ktorý sa snažím milovať Ježiša,
Takže by som mal žiť ináč ako človek, ako ľudia, ktorí Ježiša nechcú milovať, pre ktorých Boh veľa neznamená, alebo len veľmi málo. A to Božie slovo, práve ktoré dnes počúvame, mi tak dáva príležitosť uvažovať nad tým, či to tak je. Či môj život ako veriaceho človeka, ako toho, ktorý v živote potrebuje Ježiša, je iný ako život ľudí, ktorí Ježiša nepotrebujú, ktorí ho nemilujú. A to podobenstvo, ktoré v Matúšovom evanjeliu Ježiš rozpráva svojim učeníkom, je práve tým Božím slovom, tým slovom, ktorým sa mne Boh prihovára, lebo ja som Ježišov učeník, Ježiš hovorí svojim učeníkom to podobenstvo, ja chcem byť jeho učeník. A to podobenstvo skrýva takú pointu, na ktorou sa ja dnes chcem zamyslieť a pozývam vás, aby ste sa zamysleli spolu so mnou. Ježiš rozpráva podobenstvo o tom, čo je to Božie kráľovstvo, čo je nebeské kráľovstvo. Asi tu bude niečo kľúčové pre mňa, pre Ježišovho učeníka, to nebeské kráľovstvo. Bude to kráľovstvo, ten svet, ten život, ku ktorému ma Ježiš pozýva. Ježišovo kráľovstvo, nebeské kráľovstvo je kráľovstvo jeho lásky a kráľovstvo pokoja. Tak sa definuje, tak Boh v Božom slove definuje Ježišovo nebeské kráľovstvo. A ja chcem byť v tom kráľovstve lásky a pokoja. Ja ho chcem prežívať tu na zemi a raz v plnosti vo večnosti. A tak Ježiš rozpráva, že ako na to nebeské kráľovstvo, ako. A taký vymyslený príbeh o 10 panách, z ktorých 5 je múdrych, 5 nerozumných. A podstatné je si všimnúť, že všetky tie panny chceli byť účastné hostiny, tej svadobnej hostiny, na ktorú sú akoby tak pozvané a čakajú na ženícha, ktorý otvorí dvere a oni budú môcť vstúpiť. Všetky chceli byť na tej hostine. Aj tie múdre, ktoré mali ten olej v nádobách, tie sa tam dostali, keď prišiel ženích, dvere sa otvorili, ale aj tie, ktoré sa nedostali na tú hostinu, pretože čítame v tom príbehu, ktorý Ježiš rozpráva, vymyslenom, že už keď sa dvere zatvorili a tie nerozumné zostali pred dverami, tak aj tie potom klopú na dvere a hovoria: Pane, otvor nám. Všetky chceli byť v nebeskom kráľovstve. Aj tie múdre, aj tie nerozumné. A tak pointou potom je asi to, v čom spočíva, alebo čo je ten olej v tých nádobách. Lebo pripravovali si aj jedny lampy, aj druhé si pripravovali lampy. Že všetkých 10 malo pripravené lampy. Keď ženich o polnoci prišiel, vidíte mu v ústrety, tak Ježiš v tom podobenstve hovorí, že všetky panny si pripravovali lampy. Ale pointou je ten olej, lebo niektoré mali olej v nádobách a niektoré ten olej v tých nádobách nemali. A tak dôležité je všimnúť si alebo uvedomiť si a uvažovať nad tým, že čo je tým olejom v tých lampách. A bez dlhého nejakého uvažovania môžeme prísť na to, že je to niečo, v čom sa aj my, ktorí sa pripravujeme na príchod ženícha, niečo, v čom sa aj my, ktorí sme uverili Ježišovi, v čom sa aj my, ktorí o sebe hovoríme, že veríme v Boha, rozlišujeme. Veríme v Neho, vieme o ňom, dokonca si môžeme povedať, že ho milujeme, ale v čom si môže byť rozdiel medzi mnou a tebou, medzi jednými a druhými. A tým rozdielom, tým olejom, ktorý nás rozlišuje, je láska k človeku. V tom podobenstve máme objaviť pointu, že tým rozdielom, ktorý spôsobil, že niektoré išli na svadbu, na hostinu a niektoré nešli, že neboli disponované a tá disponovanosť je láska k človeku. Viete, darmo ja sa pripravujem na príchod ženícha, keď nemám olej v nádobe, darmo ja budem ťahať Pána Boha za nohy v kostole, darmo ja budem o sebe hovoriť, aký som ja zbožný,
Darmo ja budem vykrikovať, že ja verím v Boha, keď k ľuďom som hajzel s prepáčením. To je zbytočné. Keď na mne ľudia nevidia, že ja som človek s veľkým srdcom, že ja dokážem milovať druhých ľudí, keď na mne nevidieť, že z môjho srdca ide dobro, že v tomto svete ja chcem byť dobrým človekom, ak k tomuto ma nevedie tá moja viera v Ježiša, tak je to celé zbytočné. Tak som síce pána, ktorá má pripravenú lampu, ale je prázdna. A mňa to tak strašne bolí, keď naozaj na mojom živote, na našom živote nie je poznať rozdiel medzi mnou, ktorý o sebe hovorím, že ja chcem milovať Ježiša, a medzi životom človeka, ktorý nemiluje Ježiša. Lebo na mne by malo vidieť, že mňa tá Božia láska pohýna v živote, aby som miloval ľudí. Ty ako neveriaci nemusíš milovať ľudí. Tebe to káže iba svedomie, ale mne to okrem môjho svedomia hovorí môj Boh. Hej, to Božie slovo je dnes tým, ako sa mi Boh chce prihovoriť, ako mi to chce istým spôsobom, nechcem povedať, že prikázať, ale pozvať ma k tomu, že tá láska Boha ku mne ma má natoľko osloviť, ma má natoľko prevalcovať, aby ovocím tej Božej lásky, ktorú ja prežívam, v ktorú som uveril, bola láska k človeku. A keď my dnes počúvame Božie slovo, keď ste si zapli počítač, televízor, aby ste dnes boli účastní na bohoslúžbe, tak tým jediným dôvodom, pre ktorý to robíme, pre ktorý teraz počúvame Božie slovo, pre ktorý sa modlíme, pre ktorý chceme dnes prežiť spoločne túto bohoslúžbu, tak jediným dôvodom je, aby sme sa opäť tej Božej lásky nadýchali do takej miery, aby sme si to opäť tak nechali vštepiť do srdca, že sme milovaní, že Boh nás tak neskutočne miluje, že ovocím toho bude láska, ktorú budeme dávať ďalej my. My ti, Pane Ježišu, ďakujeme, že aj v dnešnú nedeľu sa nám opäť prihováraš a my môžeme počúvať o tom, ako sme milovanými synmi a dcérami nebeského Otca. Ďakujeme ti, že aj v dnešnú nedeľu sme sa na chvíľu mohli zastaviť a uvedomiť si, ako si nás neskutočne miloval, ako si nás bláznivo miloval, keď si sa za nás obetoval na kríži. Keď si za nás dal svoj život, keď si kvôli nám, z lásky k nám umrel a vstal z mŕtvych, aby sme my mali večný život, aby sme my mohli byť účastní nebeského kráľovstva. Ďakujeme ti, že o tomto tvojom nebeskom kráľovstve lásky a pokoja aj v dnešnú nedeľu počúvame radostnú informáciu, radostnú zvesť. Prosíme ťa, Pane Ježišu, daj nám silu z tejto lásky žiť a kvôli tvojej láske k nám milovať druhých ľudí. Daj nech na nás vidieť, že sme v teba uverili, že žijeme z tvojej lásky, aby náš život pred druhými bol tým najvýrečnejším svedectvom o tvojej láske k nám. Amen. Vo viere v Boha sa povzbuďme jej vyznaním. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v svätú cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Sestri a bratia, každý náš deň má byť krokom na svadobnú hostinu v nebeskom kráľovstve. Prosme Pána, aby sme boli vždy pripravení na stretnutie s ním a aby sa v nás upevnila viera vo večný život a vo vzkriesenie tela.
Pane, daj, aby Tvoji veriaci bedlivo a so svetlom viery očakávali Tvoj príchod. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, daj všetkým ľuďom múdrosť, aby pamätali na pominuteľnosť pozemského života a nepremárnili ani jednu príležitosť konať dobro. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, daj, aby bol náš národ bohatý na ľudí, ktorí uprednostňujú hodnoty kresťanského života pred osobným ziskom a blahobytom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, pomáhaj mladým ľuďom nachádzať pravý zmysel života a učiť sa vzájomnému porozumeniu, ochotnej pomoci a nezištnej láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, otvor bránu nebeského kráľovstva všetkým zosnulým, ktorí s radosťou vstupovali do Tvojho chrámu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, prosíme ťa za zosnulých Olgu a Gregora, ukáž im svoju slávu v nebeskom príbytku. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, príjmi naše prosby a vzbuď v nás ducha bedlivosti, aby sme boli pripravení stretnúť sa s Tvojim synom Ježišom Kristom, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Láskavý Oče, zhliadni na tieto obetné dary a pomôž nám nábožne sláviť pamiatku mučenia tvojho syna, aby sme dosiahli plnšiu účasť na jeho vykúpení. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, lebo od Teba pochádzajú všetky živly sveta a pravidelné premeny času. Človeka si stvoril na svoj obraz, podriadil si mu vesmír a všetky jeho divy, aby v Tvojom mene vládol nad všetkým tvorstvom a nadchnutý krásou Tvojho diela ustavične ťa chválil skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto ťa oslavujeme a so všetkými anielmi chválime a radostne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý Oče a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Oče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu,
aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho syna a nášho pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac, vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, náplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženichom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Tomášom Beketom a Jánom Nepomuckým a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromáždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe dobrotivý Oče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy. V Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Boh nás tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného Syna za Spasiteľa, preto sa osmeľujeme povedať: Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie bláženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky.
Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Učeníci spoznali Pána Ježiša pri lámaní chleba. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blážení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Ježišu, naše vykúpenie, naša láska, naša túžba, Boh z Boha, pomáhaj mi. K Tebe volám z hĺbky svojho srdca. Volám ťa dnu do mojej duše. Príď do nej a priprav ju podľa Tvojho zaľúbenia. Očisť ju od všetkých škvrn, posväť ma, svoj chrám, ktorý si vybudoval. Očisti ho od všetkých hriechov, naplň ho svojou milosťou a zachovaj ju v ňom, aby som bol vždy a naveky dôstojným chrámom pre Teba. Vstúp, duchovný pastier, do mojej duše. Daj, aby som požíval sladkosť Tvojej hostiny. Amen. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, ďakujeme Ti, že si nás posilnil chlebom života. Prosíme ťa, daj nech nás sila Ducha Svätého, ktorá pôsobí vo sviatostiach, ustavične obnovuje, aby sme Ti ostali úprimne oddaní skrze Krista nášho Pána. Amen.
priatelia, teším sa, že sme mohli sláviť takto spoločne svätú omšu. Teším sa, že sme sa, teda, vy ste mňa videli, ja som vás zase nevidel, ale nevadí, teším sa aj vám, ktorí ste boli tu v chráme. Pripomínam, že v nasledujúcom týždni opäť sme pozvaní, ste pozvaní prežívať aj takúto online formu stretnutia s Bohom, čiže vás pozývam na slávenie svätej omši prostredníctvom živého prenosu na modlitbu posvätného rúženca, na adoráciu. Deťom ponúkame na celý týždeň nejakú aktivitu, taký spôsob na diaľku zapojenia sa do života o farnosti. Všetky informácie nájdete na webe, prípadne na profile facebookovom farnosti Nová Väzná v Slepčani. Pozývam sledovať takéto dianie na Facebooku či na webovej stránke. Už pripomínam, že so mnou pri slávení svätej omše v kostole môžu byť ešte 5 z vás prítomní. Pozývam, aby ste prichádzali len tí, ktorí máte zapísaný úmysel svätej omše. A čo som ešte chcel povedať? No už asi všetko. Prajem vám peknú nedeľu, požehnaný čas. Pán s vami. Vás, vašich drahých, žehná, ochraňuje všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Idte v mene Božom.